No takto vyzerá to na vec Domaša, zátoka Krym, prepojená s ven Domaša po zrybnení pstruhov, duhovým, pstruhom duhovým, po ochrane 30 dní. Aktívi rybári, pstruhári, hojné navšteve, hojné navšteve. Zaraz to. Prvého 11. lov pstruha. Duhového po 30 dňovej ochrane lehote od zarybnenia. S potešením môžeme konštatovať, športovejší rybári prevádzajú muškarenie, privlač, ale 80% rybárov loví ako kukurička, plavák, hnojačkári a ostatní rybári na rôzny spôsob rybolov. Tá športová etika ešte chýba, ale bohužiaľ je to povolené.